Zámerom investigátorov je posvietiť si na rôzne javy, ktoré súčasná veda buď nevie, alebo možno skôr iba nemá záujem vysvetliť. My by sme však nechceli ostať iba v rovine dohadov, radi by sme sa pozreli priamo k veci a preto máme žltú dodávku, ktorou vždy cestujeme za aktuálne skúmaným javom. No a v tej dodávke si nesieme svoju základňu, stan. V stane rôzne experimentujeme, väčšinou tak po večeroch. No a toto všetko by sa nedalo bez skvelého tímu, ktorý tvorí producentka Simona, rekvizitár Mišo, kameramani Peťo a Andrejka, no a samozrejme zvukár Adam. Z tohto pohľadu vyzerá práca investigátorov celkom idylicky, hlavne keď si večer zakúrime v stane, ale skutočnosť je omnoho zložitejšia. My ako fyzici sme o tieto témy odjak živa mali záujem, s tým, že nás zaujímalo, čo je na tom pravdy a čo nie. A vidíme, že mnoho ľudí, vrátane nás samotných, si to priznajme, často aj tápame v týchto témach. A nie každý má ten čas a tú odbornú vzdelanosť, aby sa v tom aspoň trošku dokázal vyznať. Takže my sme radi, že takéto niečo môžeme spolu riešiť a že môžeme sprostredkovať verejnosti naše zistenia. Človek si potom na základe toho môže vytvoriť vlastný názor, že či tomu verí alebo neverí, alebo čo v tom je. Ale je to určite prospešné pre spoločnosť, lebo takáto forma osvety, respektíve posúvania informácií o tom, ako funguje svet, ako fungujú tieto javy, ich tu chýba. Zhruba za tie 3 roky, čo sa vlastne venujeme spoločne tomuto projektu, tak to pre mňa osobne malo veľmi veľký prínos, aj čo sa týka môjho myslenia a vôbec nejakého intelektuálneho vývoja. Bavíme sa o viacerých témach a v budúcnosti takýmto spôsobom chceme rozpracovať aj témy, ako je klinická smrť, ako je vedomie rastlín, pamäť vody a podobne. Súčasná veda považuje všetky takéto anomálie, javy a fenomény za výmysly a za pavedy. No a naopak, tí, ktorí tieto javy vykonávajú, sa boja zosmiešnenia. My však nechceme nikoho zosmiešniť, a naopak chceme sa na tému pozrieť absolútne seriózne a úprimne. A aj preto sme radi, že pozvanie do nášho pilotného dielu o biorezonancii prijala aj pani Danka Váradiová, biorezonančná terapeutka z Bratislavy. Bude to ojedinelý dokument, môžem povedať, ešte nikto sa do takého niečoho nepustil, takže a som rada, že súčasťou toho som aj ja. A sama som zvedavá na to, že ako to všetko dopadne a na ten celý výsledný efekt. V našom projekte dávame priestor odborníkom z oboch strán, skeptikom aj zástancom alternatív. A keďže v pilotnom dieli sa venujeme biorezonancii, čiže alternatívnej medicíne, zaujímajú nás aj skúsenosti pacientov, ktorí touto metódou prešli. Ale zároveň ponúkneme aj niečo viac. Naše vlastné autentické experimenty. Aj preto sme radi, že pozvanie k experimentom prijal okrem terapeutky Danky Váradiovej aj človek z opačnej strany. Skeptik Tomáš Ondriga. Mne sa páči aj tá iniciatíva, že ste tomu venovali toľko času a fakt, že máte brutálny prehľad. Tak tým, že som sa o to zaujímal, vy ste niekoho takého hľadali, tak som veľmi rád do toho išiel. Fakt je, že sme už boli podporení audiovizuálnym fondom, ale žiaľ nie v takej sume, aby sme film boli schopní dokončiť seriózne a profesionálne. A preto každé vaše euro dopomôže k tomu, aby sa výsledky našich experimentov dostali priamo k vám.